som že Rituals robí vlasovú kozmetiku a že teda vôbec robí suchý šampón na vlasy a myslím si, že mám ich už dosť vyskúšaných na to, aby som vedela zhodnotiť, či ten suchý šampón je dobrý alebo nie. Tak si poďme otestovať tento. Myslím si, že moje vlasy vyzerajú, že by sa na nich dalo aj smažiť, ale to bolo schválne, pretože musíme to otestovať na dobre vlastných vlasoch. Takže si ho poriadne pretrepeme. Trošku sa to horšie spúšťalo, ale vôňa je výborná. To môžem povedať hneď ako z prvej, že je fakt krásna vôňa. Príde mi, že ani nejak nezanecháva moc biele stopy, ale moc to takto nevidím. Trošku bielu stopu to zanecháva, ale to nevadí. To trošku masírujeme a necháme pôsobiť a ja sa za chvíľku rozčešem a uvidíme, aký bude výsledok. Ale príde mi, že to robí extrémny objem. Tak toto vyzerá teraz po masírovaní. Nechám to pôsobiť a za chvíľu som späť. Tak si poďme prečesať. Ako samozrejme, ja mám tie vlasy teraz tak masné, že mi podľa mňa pomôže už vôbec nič, ale to je väčšinou taký ten náš vnútorný pocit a keď sa spýtam niekoho iného v okolí, tak nikomu tým vlasy vlastne neprídu. Takže myslím si, že to nebude také hrozné. Príde mi, že tie vlasy vyzerajú fakt jak čisto umyté. Voňajú krásne a myslím si, že som úplne ready to go. Tento suchý šampón môžem iba odporučiť, má 200 ml, takže vám docela dlho vydrží a príde mi, že tá vôňa je úplne super, pretože voní to ako čerstvo umyté vlasy. Vôbec to nie je nejaká taká ťažká vôňa, ktorá by vám mohla počas dňa vadiť, takže si myslím, že budete vonieť aj ostatným ľuďom.